pre to, aby sme si stanovili cieľ, ktorý sme mali a stále sa o ten cieľ dalo hrať, to je 5-bodová hranica. To znamená, išli sme do riskantných vecí, ale práve pred takým play-off je to vhodné si takto postaviť do takýchto rôl, pretože si myslím, že práve sme videli, že ak sa s tým dá vysporiadať a jakým spôsobom jednotliví hráči pod veľkým tlakom dokážu realizovať určité myšlienky. Čo vám teda ukázali tí hráči pod tlakom? Mali ste aj novú postavu, dali ste aj dostatočný priestor na to, aby sa aklimatizovala? Tak čo môžem povedať, mali sme 5-bodové vedenie, ktoré bolo pred koncom kľúčové, nie veľa sekúnd do konca, super dal presné hody a stále to bolo len o 3. My sme stratili lobdu a super išiel na bod. To znamená, tam v tej koncovke pri riešení toho protiútoku do presingovej obrany bol dôležitý. A potom sa nám vyfauloval síce Nuhanovič, ale už sme neboli schopní, chýbali nám síly. Takže že prievidza cez rozohrávača na strede si urobila kľud a pohodu a nepodarilo sa nám tej 5-minútovke vyvinúť nič také, ktoré by nádejalo na to, že by sme mohli zvrátiť tento stav.